Máš čas do večera, aby si vyjadrila, aké sú tvoje pocity voči mne. Tak ti to poviem. Pripravený? Ako si mohol priviesť do kancelárie svoju falošnú snúbenicu? Mimoriadny vzťah, ktorý je medzi mnou a Edou, musí zostať mimoriadný. Čo? Celine, ak máš čas, môžeme hovoriť o všetkom, čo sa medzi nami stalo. A načo, Serkan? Pochopila som toho dosť. Láska na prenájom. Dnes o 20:30 na Doma a 8 častí v predstihu na Vojo.